Čo je jednoduché vo futbale? Proste každý zápas musíte dobývať, otvárať tú obranu, oni hrali z bloku a áno, nedali sme skoro prvý gól, takže sme potrebovali si na ňo čakať, trpezlivý byť, ale zase myslím si, že celý zápas sme mali pod kontrolou, možno tuto bola taká jedna situácia, taký prehratý súboj, že čo tam mal Michalička zo srede šancu, ale inak sme to mali pod kontrolou a čakali sme, kedy ten zápas zlomíme druhým gólom, aby sme dali šancu všetkým chalanom. Áno, to sme chceli sme dostať aj hráčov, ktorí menej hrávajú, ak dajme tomu Oseny za Malženice alebo Alibaba teraz naskočil na polčas, takže z tohto pohľadu sme sledovali aj ich výkonnosť a bola to určitá príprava na tú Dunajskú, pretože není ideálne, keď máte dvojtýždňovú pauzu a aspoň teraz sa nám o niečo skrátila o toho pol týždňa, takže teraz 10 dní aj odpočineme, aj potrenujeme a verím, že čo najlepšie sa pripravíme na Dunajsku. Zo Serbia ste bojovali vlastne v tej skupine o titul ešte minulý rok, takže asi to také zvláštne prísť sem v takejto situácii. Je to zvláštne aj to, že nič sa tu nepohlo na štadióne, takže to je škoda, ale asi to tak malo byť a pokiaľ nemáte aj to zázemie, nemôžete byť v lige. Postupujete do 8 finále, zajtra nás čaká žreb Slovna v Kapu. Máte aj nejaký typ alebo supera, ktorého by ste si prijali alebo respektíve neprijali? Poviem vám, že vôbec som nad tým nerozmýšľal, verím, že ani neviem, či môžeme dostať ligistu, alebo jak to je. Áno, ligisti už nie sú nasedení. Takže dúfam, že budeme hrať aspoň doma a nebudeme cestovať niekde k ťažkému súperu. Ja sa ešte spýtam mimo zápasu, čo sa týka tých zranených hráčov, je tam aj nejaké vážnejšie zranenie, alebo všetci by sa mali behom nejakou No, všetky sú vážne. Ja si myslím, že není tam ani jedno také, ktoré by bolo úplne krátkodobé, tak uvidíme, jak sa nám to podarí dať dokopy do Dunajskej stredy. Díky moc.